Anglické podcasty. 4. apríla Luna sa nachádza v znamení Panny. Je to zemské znamenie a ovplyvňuje črevá, pankrás, slezinu. Preto v dňoch Panny sa treba vyhýbať operačným zákrokom, ktoré sa týkajú tráviaceho systému. Prospejú nám čaje, ktoré sú také jemne nahorkle a podporujú trávenie, ako napríklad zemežoč, horec, striebro. Mali by sme si zvoliť také ľahko stráviteľné jedlá, ako sú obiloviny, ryby a tepelne upravená zelenina. Mali by sme sa vyhýbať sladkostiam, aj ovociu, preto lebo je to ťažšie stráviteľné kvôli cukru. Tieto dni Panny sú vhodné na upratovanie, na to, aby sme vybavili veľkú náročnú korešpondenciu. Ale nejdeme do sporu, lebo sme pred splnom a nemuselo by to dopadnúť podľa našich predstáv. Keď si dáme ostrihať vlasy, tak účes bude trvať lepšie, dlhšie a budeme spokojné. Dobre nám urobia aj vlasové zábaly. Čo sa týka záhradkárov, tak môžeme teraz vysiať semienka tých jednoročných kvitnúcich rastlín. Magické podcasty.